narodenie Krista. Svedčná je vtedy, aby sa to hralo, veď čo sa skutku niekdy v Betleheme stalo. V meste Dávidovom, keď sa popis robil, a veď keď sa tam Kristus Spasiteľ narodil. Tú krásnu príhodu narodenia jeho chceme vám dnes priniesť z výku starého. Dovolte nám teda, tu prítomní páni, zastaviť sa tu v chráme u vašom stavu. My sme síce všetci stavu pastierského, ale pastri boli pochádzali z rodu veľkého. Bo predkovia naši pacla stáda pásli, ale aj na kráľovskom tróne tiež sa časom našli. Mám brata jedného, Stako sa menuje. Ej, veru, radosť počuť, kedy gajdie. Jemu po tých gajdách tak behajú prsty, ako by sa hýral len z váškou hrstí. Písať síce nevie, ani čítať nie je stave, lebo od má veru, nuž tvrdý je mozky hlave. Náš starušký otec, ten má mnoho rokov, mnoho veru milý, ten už mieka okov. Za to, že je starý, svetom uvohovala, ale pozor, jeho hlava nie je ešte holá. On varí živčicu, rúbky si robí, do sladkého miečka má aj chlebiček nám robí. Opatruje všetko, smotánku zoberá, a keď sa maslo núti, k tomu tiež vyzerá. Vás má práce mnoho vidieť podujú, no nikdy ho nezabudne pomodliť za Bohu. Kde sa toto baví? Môjde aj Fenone. Dáme kráľa nám tu, po celom dvore. Aj Kuba sa stará, čistne pod stanami, ňom sa bráni do ovce pred rukami. Vy ste teda mali o mňa starostnú húbu, a ja som ti vás šťastne chválil Pánu Bohu. Nic sa ti mi nestalo, a ovečky moje, ti, dnes nám porodili zázračka tvoje. Jedno z nich je milšie, oči má stadrnky, vlnku kučera od nohy a poslenky. Hneď som si umienil ženku slávnosti, obetovať budem na oltár večnosti. Že som sa tak neskoro vrátil do domu, ty milý Stako môj, nečuj sa tomu. Bo čo som dnes videl, viac vidieť nebudem, keď ti aj 100 rokov žiť na tomto svete budem. Ej, čo je to takého? A zda si nevidel traka nejakého? Môj milý Stako, to čo som dnes videl, nemalo to beria ani žiadny nevidel. Veď si ku mne sadí a daj dobrý pozor, keď ja porozprávam, potom sa stihol. Keď som si ti napojil stádo Kristovaše, tajšiel som s ním hore na kopánky naše. Srdiečko pálelo a ja už spotením sadol som do klátku po dielom zelení. Tu včujem dolne veľmi silné hlasy. O strachu mi veľmi dúbom stáli vlasy. Vybehnem na skalu hľadiť naše strany a to ti išli ľudu samé karavány. Keby si len videl, koľko toho bolo, hádam 5000 nepovie snáď mnoho. No čo je si, koľa môj? O čom toto hovoríte? Za akú reč? Tu, po spolu máte? Ty ostatní nevieš, čo sa v meste robí, že sa z cudzích krajov prišli veľké rody. S takou mi hovorí, že počul na ceste nejaký si popis bude zajtra na meste. Tak je, rozkazuje šelky sa radali. By v jeho krajine by bol ľubo s počutami. Nie je chvála Hospodinu, že som si zachoval odkaz rodinu. Reč tvoju by nebal počúvať, lebo nám večerne drievoty záhne. Ale čas je brat a otec môj, aby sme ho spali a podených práca na ktoré sa dali. Staňte hore valasy, pripeľkonosť Salaš, narodil sa Mesiáš, ktorý spasí svet i vás. Nuž poďme teda pozrieť na tie čudné veci, čo sme pochopili hľadať z anielskej reči. Pospiechajme všetci rýchle do Betlehema, aby nemalo biedu do malé pachne. Vezmime mu mliečka sladkého, syra Ježičice za strematu jeho. A ja mu vezmem tie moje gajdy, zahľadnú na ne, aby skutne spalo na tej tvrdej slame.
najčas jemu. Vítaj, Ježiško, odávna žadaný, ty si prišiel na svet od Boha poslaný. Ja pred tebou na kolená padám, by som bol spasený od teba žiadam. Tebe sa odtiekal spasiteľ môj drahý, aby som ti tiež obsiahol môj život blahý, ktorý si vyšiel v nebeskej výsosti a s sebou nám priniesol mnohé milosti. Bá s mojím životom, svojím mužmi hlobe, ale prečo sa ošteším tej mojej starobe? Ježiško, príjmi moje svesnuté sily. Ježiško, ja ti dávam takú klobásu, čo ťa 1000-krát dopášu. Aj keď mám svoje zdravotné problémy a kvôli tomu mnoho vecí nemôžem robiť, necítim sa byť medicína, lebo Pán Ježiš mi podáva pomocnú ruku a pomáha mi nesť svoj životný cíl. Ďakujem ti, Bože, za svoj život. Dovol mi, mamička, ísť ku devčatku, chcem mu len zašepkať modlitbičku krátku. A ešte prosím, môžem ho na ruky vziať, veď je tak maličký, on bude búvať. A ešte prosím, môžem ho na ruky vziať, veď je tak maličký, on bude búvať. Ježiško, hovorí sa, že na každej Vianoce sa spomíne nejaké želanie. A ja si želám za mojich rodičov, ktorých ani nepoznám, daj im lásku, šťastie, nech spomínam na mňa vzdialeného. Prežite tieto vianočné sviatky, ktoré ešte prídu, všetci pevnom zdraví. Nech sa vám, detičkám v škole, mladým ľuďom v práci, starším ľuďom na dôchodku, ale skrátka všetkým nech sa vám veľmi dobre darí. Nech nie sú na vás dáke zlé vravy, ale pozor obyvatelia z Kozároviec, nech každý o vás len dobre radí. Nech sa vám vyplní na mnoho vianočných sviatkov, mnoho Božích prianí, ale toto vám všetko my z celého srdca želáme, aj vám, duchovný Otec, prežite najmä vo veľkom a pevnom zdraví, pochválený buď Ježiš Kristus.